Super, takže Datavard je, aj keď sme už pomerne dlho na trhu, stále sme pomerne mladá a dynamická firma, kde pre nás je samozrejme veľmi dôležitý zákazník, ale rovnako sú dôležití aj zamestnanci a ich spokojnosť. A tomu sa podriaduje aj stratégia firmy. Pracujeme predovšetkým na produktoch, kde spracúvame veľké množstva dát pre nadnárodné spoločnosti, ktoré tieto dáta analyzujeme, optimalizujeme, transformujeme a poprípade ukladáme na optimálnejšie médiá, kde samozrejme fungujeme s tými najnovšími technológiami, či už in-memory databázy, alebo sú to hadoopové riešenia a v podstate sledujeme aj tie najnovšie trendy. Ja hľadám ľudí, ktorí sú aj chcú niečo dosiahnuť, chcú robiť zaujímavé veci, hľadajú výzvy, baví ich aj zložitá a náročná robota a rovnako je pre nich dôležité byť v tíme, ktorý spolupracuje, ktorý sa vie spolu aj zasmiať, ktorý trávi spolu aj čas mimo práce a ten team spirit je pre mňa veľmi dôležitý.